Mnohí Slováci si v týchto dňoch našli v schránke nemilý odkaz. Poisťovne ich informujú o tom, že dvíhajú ceny poistiek. Reč je napríklad o havarijnom poistení auta či o poistení bytu. V niektorých prípadoch poisťovne píšu, že dôvodom je nová daň z neživotného poistenia, s ktorou prišlo ministerstvo financií. Tejto téme sa budeme venovať v dnešnej relácii Financie Plus. O novej dani, ale aj o cenách poistiek sa budem rozprávať s Marianom Búlikom, analytikom spoločnosti OVB Alfinanz Slovensko. Pán Búlik, prajem príjemný dobrý deň, vítajte na štúdiu. Dobrý deň, ďakujem. Ako som spomínal, mnohí klienti dostali v týchto dňoch informáciu o tom, že ich poistky budú drahšie. Týka sa to mnohých typov poistenia, havarijné poistenie auta, poistenie bytu, cestovné, dokonca úrazové poistenie. A v niektorých prípadoch poisťovne explicitne v týchto listoch napísali, že dôvodom je nová daň z neživotného poistenia, s ktorou prišlo ministerstvo financí. Ako to vnímate? Tak vnímame to tak, alebo pozeráme sa na to vždy z pohľadu klienta. To znamená, že či on niečo touto úpravou získa, a bohužiaľ na tejto úprave nevidíme takmer vôbec nič pozitívne, pretože v zásade sa jedná naozaj o daň, ktorú ministerstvo chcelo, aby zaplatili poisťovne zo svojich vreciak. Avšak poisťovne v oblasti neživotného poistenia nemajú žiadne obrovské zisky, z ktorých by to si mohli dovoliť zaplatiť. Mm-hmm. Čiže museli to naozaj preniesť na klientov a myslím si, že ich to vôbec nepoteší a myslím si, že to je negatívny krok alebo krok nesprávnym smerom. Mm-hmm. Namiesto toho, aby vláda v spolupráci možno aj s nami motivovala ľudí naozaj k tomu, aby boli poistení, aspoň tak, ako je na západe bežné, tak ich takýmto krokom ako keby demotivuje k tomu, aby sa poisťovali alebo aby si dokonca ukončili svoje existujúce poistenia. Aby dostala priestor aj druhá strana, budem citovať slova ministra financí, ktorý hovoril, že poisťovne to nemusia, teda túto daň, premietnúť do drahších poistiek, ale namiesto toho si radšej znižiť marže. Ako vnímate tento argument? To sa ľahko povie, ale keď si porovnáme napríklad zisky bank na Slovensku podnikajúcich a zisky poisťovní, tak uvidíme, že banky sú na tom podstatne niekoľkonásobne lepšie ako poisťovní. Čiže ten priestor na to, aby to poisťovní zaplatili z vlastných vreciek, je naozaj minimálny, ak vôbec nejaký. Naopak, tým, že rastú ako keby poistné udalosti alebo náklady na ne, napríklad v havarijnom poistení výrazne stúpajú ceny servisných prác alebo náhradných dielov, tak sa to musí odraziť aj v nejakom tej cene toho poistenia. Rovnako vidíme aj vplyvom nejakej zmeny klímy, že je čím ďalej tým viacej nehnuteľnosti zasiahnutých živlami. To znamená, aj tam dochádza k veľkým poistným výplatám, ktoré musia poisťovne ako keby kalkulovať a tým pádom im naozaj nezostáva podľa mňa takmer žiadny priestor na to, aby takúto daň niesli sami. Spomínal som havarijné poistenie, poistenie bytu, cestovné, dokonca úrazové poistenie, že teda ceny týchto poistiek idú nahor. Mňa zaujíma však, ktoré poistky zdražujú najviac a ktoré zase naopak zdraženie až tak nezasiahne. Myslím si, že približne rovnako zdražujú. Nie je tam ako keby dôvod na to, aby niektoré výrazne viac a niektoré výrazne menej. Možno, že trošku viacej zdražujú tie, ktoré naozaj majú vysokú škodovosť, ako uspomenané havarijné poistenie. To už niektoré poistenia aj avizujú, že zvyšujú aj kvôli tomuto faktoru. Avšak ja si myslím, že o mnoho dôležitejší pohľad na vec je ten, že sa zdražujú aj poistenia, o ktorých sme dúfali, že sa na slovenskom trhu budú plne etablovať. A to znamená, v minulosti totiž to mnoho z nich na Slovensku buď neexistovalo, alebo ich Slováci považovali za tak doplnkové, že ich vôbec kvázi neakceptovali. A to napríklad poistenie zodpovednosti za škodu, alebo poistenie invalidity aj z choroby, alebo poistenie kritických chorôb. Tie sa v minulosti buď nepoisťovali, alebo boli len naozaj doplnkové a mnoho klientov vo svojich institúciách poistkách vôbec nemá. Čiže tam, kde sme dúfali, že sa ten poistný trh v týchto sektoroch bude saturovať, tak toto zdraženie aj týchto poistení to možno celé zastaví. Dnes platia poisťovne 8% odvod, ten má nahradiť 8% daň. Na prvý pohľad je tu výmena 8% odvodu za 8% daň. Prečo teda by mali ísť ceny poistiek nahor? Je veľký rozdiel v tom, čo bolo a bude. Doteraz ten poistný odvod od 1. januára 2017 znamenal, že ak vznikne nové poistenie, bude z neho platený odvod vo výške 8%. Avšak nová daň
Znamená, že budú zdaňované aj všetky, aj staré poistenia, ktoré majú desiatky rokov, 20, 30 rokov staré poistenia, na všetky z nich budú musieť poisťovne začať odvádzať daň. A s týmto nikto v minulosti nepočítal. Samozrejme sa nedá počítať s niečím, že sa raz bude zdaňovať spätne. Takže je to absolútne nezahrnuté v kalkuláciách poistného, celých poistných kmeňov, a preto vlastne poisťovne musia prenášať túto ťarchu na klientov, pretože oni by to jednoducho nezvládli, nedokázali by to zaplatiť. Vy ste sa pozreli aj na tie nové ceny poistiek, okolko v priemere sa zvyšujú ceny? Ten priemer, čo ja som odsledoval, je naozaj okolo tých 8-10%, čo sa dalo aj očakávať, že približne v takejto miere bude to navýšenie. Prečo až 10? Záleží na tom, v akom je to sektore a ako, či tá poisťovňa neplánovala zvyšovanie cien aj bez toho, bez tej novej dane. Problémom je to, že klienti, keď im príde domov list so zvýšenou cenou, sa častokrát ako keby v úvodzovkách hnevajú na poisťovne. Prečo mi to vyrúbili celé, prečo to musím platiť ja? A málo kedy ako keby si uvedomujú, že vinou je iná, vinná je iná strana, to teda ministerstvo, čiže obávame sa aj toho, že mnoho ľudí, ktorí si to nedajú vysvetliť, zaujímujú negatívny postoj voči poisťovňam a o tom menej sa budú chcieť poisťovať alebo budú chcieť svoje poistenia zrušiť. Preto každý zodpovedný sprostredkovateľ by mal osloviť svojich klientov a vysvetliť im, že je to bohužiaľ daň, ktorou nás vláda zdaňuje za to, že sme zodpovední, že si poistíme svoj majetok, že sa snažíme chrániť a bohužiaľ to musíme zaplatiť a chceme byť chránení aj naďalej. Dobre, opustíme teraz už túto politickú rovinu a poďme sa rozprávať viac o radách pre tých ľudí, ktorí dostali teraz tieto nové ceny poistenia. Čo teda môžu s tým urobiť? Môžu s tým urobiť viacero veci a majú na to dostatok času. Podľa nového zákona musí každá poisťovňa až 10 týždňov pred zmenou ceny poistenia informovať o tom navýšení každého klienta. A teda má dostatok času na to, aby sa stretol so svojím sprostredkovateľom, alebo ak ho nemá, aby oslovil niektorú z renomovaných spoločností na Slovensku, aby mu s tým poradili. A aby naozaj našli cestu, ako z tejto situácie vyjsť čo najlepšie. Tie možnosti sú viaceré. Jedna z nich, ktorá napadne samozrejme mnoho ľudí, je automaticky, je zruším starú poistku a urobím si inde lacnejšiu. Niekedy sa to dá, niekedy sa to nedá. Je to naozaj práca pre sprostredkovateľa, ktorý má portfóliu širšie, širšiu množinu poisťovní a vie ich porovnať. Inou možnosťou je aj to, že či sa za zvýšenú cenu nedá od poisťovne dostať viac. Niektoré poisťovne ponúkajú tzv. Prepracovanie poistných podmienok, kedy na tú istú zmluvu môžeme získať aj za tú istú cenu, môžeme získať lepšie poistné podmienky. A to je výhodné? Je to výhodné, pretože buď je poistné širšie, zahŕňa veci, ktoré tam predtým neboli poistené, alebo sú tam napríklad navýšené poistné limity, za nejakú poistnú udalosť dostanem o 100% viac, ako by som dostal za starých podmienok, čiže pre klienta je to naozaj výhodné. Čiže toto je ako keby možnosť. Treťou radou, ktorú máme pre našich klientov, je to, že niektoré poistenie ponúkajú tzv. Cross-sell, odborný názov pre vernosť alebo odmenu za vernosť, že ak klient má v jednej poisťovni viacero poistiek, môže získať na ne tzv. Krížové zľavy. Uvediem príklad, ak som v jednej poisťovni poistený pomocou životného poistenia a budem tam mať poistenie domu, na každej z týchto poistení získam určitú zľavu. Pomocou tohto modelu vieme niekedy urobiť lacnejšie riešenie, ako bolo doteraz. Vy ste hovorili o troch možnostiach. Mňa teda zaujíma, či je výhodou, ak mám viac poistení v jednej poisťovni, alebo je lepšie hľadať vždy inú poisťovňu, ktorá má najlepšie podmienky na trhu? To je dobrá otázka. V zásade je vždy to riešenie lepšie, ktoré je pre klienta lacnejšie a ktoré mu ponúka ale kvalitnú poistnú ochranu. Nehľadáme vždy len najnižšiu cenu, ale hľadáme aj rozsah poistného krytia, takzvané. To znamená, čo všetko je poistené a na aké limity. Čiže či klientovi nakoniec odporúčime to, aby bol
so všetkými poistkami v jednej poisťovni alebo s každou v inej, záleží naozaj od jeho konkrétnej situácii, od toho, čo všetko poisťujeme, na aké sumy, je to vysoko individuálne. My keď sa rozprávame o týchto finančných témach, často spomínam rôzne názory našich divákov. Aj dnes mám jeden pripravený. Niektorí ľudia hovoria, že radšej zrušia poistku a tú platbu si budú sporiť. A potom, keď sa im niečo stane, tak tieto peniaze použijú ako rezervu. Čo na to hovoríte? Stretávam sa s tým naozaj v praxi aj u svojich vlastných klientov. A ten naozaj názor taký, že na čo si budem platiť, povedzme, 30 eur úrazové poistenie mesačne, Keď si to môžem odložiť. Keď si tých 30 eur budem 10 rokov odkladať, tak budem mať nasporených 3600 eur. A keď sa mi niečo stalo, tak z nich si budem radšej čerpať a ušetril som na poistení. To je síce matematicky správne, avšak logicky to nedáva zmysel, pretože ak si dnes odložím prvých 30 eur a zajtra sa mi niečo stane, povedzme nejaký úraz, tak tých 30 eur mi nijako nepomôže. Uh-huh. Ak však sa dnes poistím a zajtra sa mi stane úraz, tak môžem dostať poistenie desiatky tisíc eur, ktoré budem potrebovať. Čiže táto logika nemá ako keby žiadnu finančnú gramotnosť za sebou. Uh-huh. A musíme ľuďom vysvetľovať naozaj, že poistná ochrana sa nedá riešiť žiadnym iným ako keby spôsobom. Musím využiť služby poisťovní. Pán Bulík, verím, že tie najdôležitejšie rady a tie základné informácie v súvislosti s cenami poistiek v našej relácii odzneli. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste si našli čas pre našich divákov. Ja ďakujem za pozvanie. Relácia Financie Plus je v tejto chvíli na konci. Ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia.